Idem si kúpiť tie botasky. Deň tretí. To je najsmrdlavejšie ovocie na svete. You don't have 47. Nechcem nadávať. Prešiel som asi 15 obchodov s obuvou. Sme naskočili do autobusu. Paprikou, originál. Tu je to totálna predieračka. Ako ti chutí mango za 50 bátov? Výborné. Pečienky kačacie, ďalšie ryby. Pre milovníkov hmyzu máme nejaké bielkoviny. Extrémne horúce. OK, strč prst skrz krk. Try. Mai chai. Veľmi dobré. Very nice. Very nice. 5 star. Ukážeme si našu tretiu izbu. Za 750 batov. Máme tu záchod s kúpeľkou, ja musíš dať kartu. Zatiaľ ukážem spálňu, posteľ. Testujeme si. Mäkké. Dobre, aha. Máme stolík, zrkadlo, telka zase, kanvica, fén, výhľad na Bangkok. Teraz sme už blízko centra. A ešte teda klíma a kúpeľka. Čisté, pekné všetko. Na jednu noc 750 batov. A ešte chladnička. A v nej nič. Tu je voda. Vodu máme tu. No a takto vyzerá zvonka ten Central World. Toto celé. Končí sa to až tu za tými stromami. Idem si kúpiť tie botasky. Deň tretí. Pokus číslo 33. Zajtra cestujeme už k Primore. Uvidíte kam? K moru. Moru. Ja som z Moravec, tam hovoria Primory. No, dnešku, pokus číslo 3, posledný pokus v Bangkoku si kúpiť botasky na moju nohu. Zase sme Central World. Prvý deň to bolo také, že sme boli rozbití a som nevládal, nikomu sa nič nechcelo ani hovoriť, takže to bolo také hrbr. No, takže si ukážeme, či sa mi to podarilo kúpiť. Potom ďalej máme tu street food, to ešte nebolo predtým otvorené, vyzerá, že to je v štýle Vianoc. Nie, že vyzerá, ale určite také aj bude, ale na bangkokský štýl. No a dneska by sme si chceli ešte ukázať Chinatown a večer svetelnú show. To býva na rieke. Takže dúfam, že to všetko stihneme. Program bohatý, sú 4 hodiny, uvidíme, Áno. čo stihneme. Tu hneď z úvodu máme granátové jablko, šťavy, kokosové mlieko, neviem čo skôr, opäť oriešky, tu sú nejaké sladké jablčka, sušené ovocie, aha, tu máme aj čiapky, možno, že si dám potom nejakú na hlavu. Tu máme spomínaný street food, rybičky, sú baličky, aj na jednej, aj na druhej strane. Vidíte, všetko robia na čerstvo. Netreba sa toho báť. Vysmážané veci. Takáto miska stojí 200 bátov. Panko struhanke. Kto to pozná, tak vie, čo to je. A kto nie, je to vlastne japonská strúhanka. Ona je taká krumkavejšia. Také väčšie kusy sú tam. Či je to dobre vidieť. Mušle, rybie plody. Na tomto by si pochutnal môj kolega, tento ľúbi. Ja až tak nie. Ešte tam sú ovocia, môžeme si prejsť. Ďalšie vypražance. Tu sú morské plody, chobotnice. Tu si môžete namiešať smoothies, aké chcete, alebo už dopredu majú pripravené. Čerstvá miska ovocia, to je pomelo, 100 batov.
to je durian. Ak sa odhodláme, tak to ochutnáme. To je najsmrdlavejšie ovocie na svete. Toto je ono. 60 bátov, taká miska. Niekedy majú napísané v hoteli, že zákaz vstupu. Áno, mávajú to aj na letiske. Aha, ja už viem, čo si dáme. Cukrovú trstinu, melasu. Áno. Hello. One molasses, please. Za 80 bátov. Poďme to ochutnať. Čo hovoríš na prvý dojem? Sladké, pochopiteľne. A cíti tam taký... No je to riadne sladké. No ukáž. Neviem. Je to studené? Aha. Nie je to zlé, ale... Podľa mňa je v tom aj kokosová Áno, áno. voda. To mi Chcem povedať, vadí. že má to taký Čiže dojazd ako kokosová není voda. to asi čistá tá melasa, trstina. Škoda, no. Určite ochutnáme aj na čerstvo. Ja by som chcel, že nám to rovno namelie na tom stroji a pridáva sa tam niekde aj limetka. Myslím, že zase do Pakistanu. Takže nie, nájdeme to aj tu. Ja to verím na nejakom trhu určite. Dobre, ideme dnu. Najväčšie, čo sme našli, 46,5. Potrebovali by sme 47, ale... Nie, takisto miesta mám aj na týchto. Tak tie sú už rozgajdané. A tieto sú aspoň trailové, ale tak ako myslíš? Dobre, zoberiem si. Keď tak budem nadávať. Nie, budem nadávať. Nechcem ich. Nie? Nechcem ich. Odbehneš to hentých? Tak Aj keď toto zvládneš? nezoženiem iné. Ja už by som chcela pozerať aj Bangkok a nie obchody. Dobre. You don't have 47. Tak ešte skúšame Kolumbiu. Tá by mala byť 37. 47. 47. Keď máš 37, tak už máš akékoľvek chceš. A takú nemám ani ja nohu. Čo hovoríš? Tieto sú mi lepšie. Koľko stoja? Neviem, what is the price? What is the price? Two color นะ green and black ราคาเดียวกันนะ same price Okay, this. black color Okay. Ešte našli aj v čiernej. To je to isté? To je 46. Takže čo? Aký je rezultát? Nič. Ideš bežať v tomto? Tie Kolumbia boli turistické, takže neviem, no, či do toho dávať peniaze, keď nechce turistické. Nechcem nadávať, ale... Tada! Tlieskam. Ja som musela odísť na street food, lebo som to nevedela vydržať. Prešiel som asi 15 obchodov s obuvou. Nikdy nemali moju veľkosť. Nakoniec som kúpil Saucony za 130 €. Podľa mňa na Slovensku by stali, ja neviem, pod stovku určite, ale je mi to jedno. Čo si chcel, to máš. Chcel som veľkosť 47, nemali, že 48. A nakoniec je to podľa mňa 47. Dobre, akože je 6:30. Na začiatku sme hovorili čas, keď sme sem išli, asi 4 hodiny boli. Takže... Ja som medzi tým ochutnala nejaké jedlo, nehala som Tomáškovi na ochutnávku. Toto je taká tradičná Daj sa, zožeriem buchta, je to vegetariánske. Dobre to je. A toto je sladký, typický dezert. Dáži to naraz, je mi V to podstate jedno. palacinka. Ani som nechcela dopovedať. Dobre to je. No. Ešte to niekde A ochutnáme. tieto botasky tu nechám. Pre celú tú taškou. Niekto bude mať surprise. Môže si niekto nájsť. Sme naskočili do autobusu.
som medzičasom musím ešte chudáka oného zrušiť, drivera. Prišla nám 37, ktorou chodíme v Bratislave do Záhorskej Bystrice. Takýto výhľad máme z okna. Dobre, zrušil som ho. Ideme meskou. Koľko si platila? Tak nevieš, koľko si dala? A videla mi tam drobný. Takže... 50 centov za to. No. To je ešte menej podľa mňa. No. Asi 8 celá za jedného. Takže Tak oplatí sa cestovať meskou. No, časovo neviem. Keď nemáme. Vyzerá to na peknú zápchu. Takže to bude trvať nejakú pol hodinku, pokiaľ sa tam dostaneme. To bude 7. Ale je to zážitok. To je nejaké nákupné centrum. Siam Square. To sme ešte neboli, ale už ani nechcem vidieť nákupné centra. A keď chcete prírodnú klimatizáciu, tak musíte vystrčiť hlavu vonka. Asi nejak tak. My to chcú ísť na autobus, tu sa nesmestíme. Poďte. Tomáško je hladný. No lebo to je teplé. Áno, asi to je tam. Pozrite, ako mám hlavu, keď stojí vystretý. Drevná podlaha. Je to proste old school. A na tejto ideme dole. Yes? A? Máme zazvoniť. Na znamení. Teta nám pomohla. No poď dole. No dobre. A takto vyzerá náš autobus. Mne sa ľúbi, že zrovna sme trafili 37, ktorou chodíme v Bratislave do Záhorskej. Áno, to je náš autobus. A tu sa už opravujú káble. Ideme smer Chinatown. To by mal byť hneď tu za rohom. Mačičky. No a v jednom videu by sme vám chceli povedať všetky typy dopravy v Bangkoku. Povysvetľovať čo a ako. Možno sa to niekomu zíde. Tu už je nejaká brána, ale my ideme do uličiek so street foodom. Ukáž sa? Máme aj šiltovku, ale Trošku by mohla byť taká zaoblenejšia, nie? áno, neviem. Ja som nie zvyknutý nosiť takéto. Asi mi je veľká. Aha. A môžeš si ju asi stiahnuť. Tak áno, ale aj tak divno to vyzerá. Šiltovky po 50 batov. No, sme dorazili na miesto. Tu je takýto obrovitánsky nákupný dom. Chinatown, je tam nejaké KFCčko, Starbucks a tak ďalej, ale my chceme ísť na trhy a to je tam tým smerom. Takže sa prebrodíme na druhú stranu. A skoro som zaznamenal nehodu.
Tram tradá. Môžete to vidieť. A to ešte není tá main road, že hlavná cesta. Ale už to tu parádne vonia. Čo si objednal? Corn dog. Aký? Hot dog. Ale aký? Corn dog, čo ja viem. S paprikou, originál a na vrchu ešte kečup. Ideme to ochutnať, lebo dneska som jedol Topánky. Áno, dobre. Len to, čo ste videli. To mäso ráno na obed. A je to horúce. Mám. Je to také chrumkavé cesto a vnútri je pároček. Mohli ste si vybrať ešte k tomu sír, alebo len sír a potom rôzne tieto posypky. Cena 40 batov. Maj ďalšie dobroty. Tu má ten Red Bull. Neprosí si? Nie. Ja sa bojí, že by nezaspala. Ale on je extra silný, takže asi má pravdu, aha. Si nožičky nechávajú obkusovať a vzadu je masáž. Troška je tu zhustená premávka. Dámy a páni, držte si klobúky, lebo ešte to len teraz prichádza. Hlavná cesta. Pozrite na to. Tam za mňou čo je ľudí, tam ideme. Poď. Za mnou. No, pokiaľ ma nezrazia. Musíme. Za chvíľu dáme niečo druhé na ochutnávku. Tu je to totálna predieračka. Môžete vidieť, aké masy ľudí sú tu. Ale jedlo vyzerá fantasticky chutne, všade, kde sa len pozriem. A vonia to, človek si povedal, že to bude smrdiť alebo niečo, ale vôbec, všetko to pekne vonia. Nájsť nejaké ovocie v tomto chaose. Ideme vyskúšať buchtičky? Čo chceš, ktoré? Tu buchtičky, či nevyskúšame. Ty chceš? Daj, ja chcem ovocie. Pečené gašťany. A tu sú palacinky. Tu je veľký rad. No? Baťa. Je tu aj Baťa. Niečo z Európy. Šlapky.
Tak, Paja už našla ovocie. Ideme do Manga. Snaď mi to zase nerozšľahá ako včera. Nie, to už dostaneš do pohárika. Pozri, aj dostali sme aj tyčinky. Ako ti chutí mango za 50 bátov? Výborné. Našli Tak sme dobré si... mango, mňam. Áno, je sladunké. Akékoľvek by ste si kúpili, tak je výborné. Našli sme si tu takúto uličku, tam je tá hlavná a tu je úplne ticho. Tu sme videli prvého švába. A cica ho môže loviť. Ahoj. Tu nezaujímam, to je jedno. Striehne po potkanoch. No a ideme ešte do veľkej tlačenice, do väčšej. Ale tu aspoň už nebehajú auta. To už vrie dým. A tak ide tu motorkár. A kačica, pečienky kačacie. Ňam. Tu sú nejaké kosti už len všetko zjedli. Aha, máme tu ďalšie ryby. Pre milovníkov hmyzu máme nejaké bielkoviny, škorpióny, cvrčky, larvy. Paja, dáš si? Ja nie, ale ty si hovoril, že si dáš baršču. Ale na toto akurát nemám chuť. Potom to hladný už určite nebudem. Tak to je pekná kopa. Kopa mesa. Za 60 batov. No, Paja dala mi 2 tyčinky, takže môžeš aj ty ochutnať. Ďakujem. Ideme na to? Bude to podľa mňa extrémne horúce. Je to extrémne masné. Veď tam nie je žiadne mäso. Tak čo je to? Tuku? Názov bol, že pork bread. No, je to vysmažené pečivo. Ale mäso tam nevidím žiadne. A nie, toto není, sú tu nejaké oškvárky? Podľa mňa hej. Tak potom veľmi málo mäsa. Ale je to dobré. Ja. Tak daj. Tento je môj? Podľa mňa toto Daj bude to asi do úst. oškvárka. Pozrite na vegetariánku. Že je to dobré? Ja ti hneď poviem, čo tam je mäso. Ja ho tam necítim. Dobre, no tak keď je tam litre oleja, tak jasné. Také zemiakové cesto, chutné. Alebo kukuričné, alebo aj. Môže byť, zatiaľ mäso necítim. Meat detektor. Meat detektor zlyháva. No tak to si ešte budem musieť dať nejaké mäso. Toto spráskame spolu. Tak ideme ešte do tohto. Môže byť tak. Granátové jablko? Môže. Pozrite, aké krásne. Bude, aké to objednávam do roboty, tak to je sama dužina. A tu sú krásne, červené, plné síť. Vybuchnúť granáty. Potom dáme nejaké pivo a ešte niečo sladké buchneme na záver.
A Svetelnú show nestíhame, lebo to bolo včera prečo, v piatok, sobotu to býva, taká dronová. Cez deň býva aj obyčajná, ale chceli sme to už vidieť, že komplet. Takže ešte potom, ak sa budeme vrácať v decembri, možno budem. Ale nebudem nič slubovať. Tu je lobster. Riadne teplo stade ide. No, idem na to. No, že mi chceš dávať. Ja. Cítiš čerstvosť? Koľko to stálo? 50 bátov? 50 alebo 40. 40 bol, že small, ale nevidel som tam väčšiu Tak to je podľa mňa No, daj small. si. Dobre to padlo, také osviežujúce po tom masnom jedle. A ešte lepšie, viete čo padne? Pivo. Máme aj vysnívané pivko. Na zdravie. Dobre, chutí To je asi najlepšie. Yeah? Sorry? Yeah. YouTuber. No. Just for memories. Travel memories. Chịu cạnh. Chịu cạnh. Okay, thank you. Ở đây vậy. Ăn tem tí. What to cut, sir? With fate? Fade, yeah, like this. Menu. Aj som na telefóne ukázal. No, asi, hej. Maybe this? Yeah, this. Okay. Good, sir. Yeah, Your choice. yeah. Okay? Yeah, okay. Yeah. Check. Nájdeš nejakú fotku, môžeš mu ukázať. A teba? To asi nenájdem teraz. Čo si? Však kedy si sa strihal? Dávno. Jup. Však pozri, ma veľa. It's too much. I want to do everything. Trošku mi popadala. Averbanka. นี่นะไม่ใช่อีกคนหนึ่งที่บอกอ่ะที่ใจพี่ อ๋อสุดยอดเลย ใช่ป่ะอาติอาติ Budem mať เราเลย počas เอาฝั่ง za 300 bátov. ตัวคนนี้ช่วยไม่ได้ Pekné toto je. Také štýlové. โอ้ยคืนนี้จบเลยพี่พี่รอดูเลยพี่ผมการันตีเพราะว่ามันเคยช่วยผมอยู่ว่า Ostrihajú ťa niekde na Slovensku o 9:30? Možno niekde v náchodnom centre. Do 9:00. Tak potom nie. Ani tvoja sestra by sa takto neserinkala s tým o 9:30. For example, No daj nejakú. ja neviem, čo je taká prešmíkovačka. Však minule si hovoril. Strč. OK. Strč prst skrz krk. Try. Try. Do you have something like this in Thai? Do you have something like this in Thai? Thai language? Hard word. Hard word. ยังไงดีวะเพื่อนเพื่อนสาวไว้เพื่อนเขาพูดเลยว่าลืมแล้ว For us, everything is hard. We only know kapunka and sabatika. ขอบคุณครับ right ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร yeah ไม่ ผัดกะเพ เป็น รา ไร Pat krapau. ข้าวผัดกะเพรา Kau ข้าว pat ผัดกะเพรา ข้าวผัดกะเพรา Okay. ไอ้ข้าวโอเคข้าวผัด ชาย
Chai? Chai, no. Chai is no? Chai, no. Chai, no. Chai. But you also drink chai. ดื่ม Tea. Tea? Do? Yes, chai. Yes. Chai? Chai. No, Yes. mai. Ah. Yes, chai. Yes. Yeah, Chai. yes, chai. Okay. Ah. No, Okay. no, ไม่ My is. Oh, it my. ไม่ใช่ ไม่ใช่งงเลยนี่ละเซมใช่ yes Yes, yes, chai, chai. ไม่ no ตกลงใช่หรือไม่ใช่ like ไม่ใช่ no Okay. โอ้ไปละ I think we woke you up. Už finišujeme. Pochodné úpravy. Veľmi dobre. Very nice, very nice. 5 star. No, hotovo. โอ้ Thank ครับผ you. ม Kopuka. ขอบคุณครับ Kopuka. ครับผม Nice. Tak to mám za sebou. Som veľmi spokojný. Pozrite sami. Fešák. Až sme pokecali, naučili nás niečo po thajsky, my po Šikovný anglicky, bol. Hej. po slovensky Aj po dokonca sme vyskúšali, však hádam Paja niečo potočila, Ale hej. tak ste to asi videli už predtým. A celé to stalo 3 sobatov, takže za mňa veľká spokojnosť a týmto by sme aj dnešný deň už ukončili, máme 10 hodín. Bol výživný. Zajtra sa vydávame niekam na cestu, vidíte v ďalšom videu. Čaute. Čaute.